Norbert, keď ďalší video dneska ideme zahrať kariéru za mobilnú hru, to je Dream Dragula Soccer a ideme si zahrať samozrejme za FC Team. Tu vidíte, že je Karet, Bondola, ináč moju kariéru hľadať, to som myslel, že s tým číselujeme Antoši na môj slade uzrám a nemám tam spolu Alaba, Rika, hoďte tam spolu Isto a takto a proste už ja dúfam, že číslo hrajem stále, lebo to je proste, ja nie, ja to vždy hrajem, samozrejme, a budem hrať samozrejme ľudia. Tak, poďme sa dostávať to, proste lepšie, vidíme aj víky zostavu, dúfam, že podieľujeme zápasy a poviem najlepšie ľudia. Ideme hľadať prvý zápas za FC Team. Ak sa mi to video bude páčiť, dajme si like, odber a budeme končiť. Ideme ďalej, samozrejme. Na zostava, ako ste videli, tam bola zostava naša, dúfam, že to vyhráme. Je to takové. He must score, shoots, and it's saved by the keeper. The ball's clear. Played in field. Trošku lag, sorry, ale neviem čo s tým robiť, ale naozaj neviem prečo tieto lagy sú teraz, ale fakt laguje mi to. Tak som pripravoval, jak som sa rozcítil s tou hrou. Vôbec to nelagovalo, teraz je tam šanca, poď Bradley, Brenton. To je taký lagý. Brenton, vystrel. Teraz neviem, čo je s tým, neviem prečo, možno, dúfam, že sa to odlaguje ľudia, lebo proste FIFA je ľudia. Is this a goal? Teraz musíme randoniť. Shoots. He disappointed with that effort, and neviem, that's prečo a sú tu goal. lagy, samozrejme. Lagy, prvá kariéra, to bude samozrejme vždy lagovať takto asi Launched ani upfield by the keeper. nemôžem hrávať, Good samozrejme. ball. Berto, daj dopredu, poď, Frizov. Trošku to už odlagovalo. Ešte šprinty sú také pomalé, lebo kým sa tie hráči samozrejme vylepšujú, teraz je tam Is šanca. this the moment? Poď. He goes for goal. Inches Bočná away smiela, from goal. samozrejme. Ale vás samozrejme to nebaví a to nám teší ľudia, lebo proste na Instag aj v It'll be interesting to see how písali, close that actually was. It looked like it was going in. ďalšie videí proste. Keeper sends it long. A dúfam, že táto kariéra sa nám bude páčiť. Striker's ball. Zanechajte lajky. Oh, he steps up to steal the ball. The defender's back on the ball. Dneska si dohráme asi jeden zápas alebo dve, lebo to laguje, musím s tým začať urobiť, aby to odlagovalo samozrejme. Ak sa pýtate, prečo hrám dlhšie a skôrnostku hru, samozrejme, že 18 také je pravda, lebo to je jedna hra, že pre mňa je lepšia hra táto 18. Máme to tam, zase to laguje. Just offside. Nevadí ľudia, aspoň ani také videjko. Ak to bude 5 lajkov alebo 10, ďalšia séria z tejto ako bude baviť, aj keď miernymi lagami, tak ďalšia séria už v útorok, v stredu. What a well-timed tackle. It's with the striker. Oh, determined challenge there. He's unstoppable with the ball. Teraz bude šanca, Oh, it's a poď! clear chance. Shoots. Not the best effort Dovolil there. som budovať, ja som si podrúkal to, mám som trošku pojkol, ale tam som si štyrku. Tak, Well, let's have a look at that one musel som again. nechať dlho, tak včera som si stiahol. Cleared forward by the goalkeeper. Bavila, keď som ešte ani neopojkol. Well, not too Hral many som to talking points in samozrejme, that naše opening 45 zostavníte. minutes. Let's have the Dáme ho half-time asi team toho talk. Mavidiju. Catches up Mavidiju some by si better mohli play in the second vystriedať period. a dať tam samozrejme toho Conora. Vždy sa to odlaguje. Manager's decided to make one small change to his squad. Striker's ball. Great footwork there. Ten som robil na nabíjačke to aj preto, lebo je trošku... It's with the striker. He must score. And there's the shot. His first goal for the club. What a moment. Aj zmierili a dali sme to
Brent. He'll be delighted with that. His first goal for this team. Neviem to vysloviť. Hoj. A je brankár. Well, let's take another look at that. Varuje to And we're Suláta. back underway, but how will this team respond? Samozrejme tu nevypnem a proste nevydám Lovely video. passing here. Aj Fortnite som vydal a This player is vianočný taking on the špeciál. opposition. Bavilo vás to, že som Silva. to dávali lajky. Silva, ktorý sme tu boli náš kapitán, teraz vyšli tam. Striker's ball. Surely now. Shoots. Oh, Daj. that was a real Neviem ani chance. rozprávať. Neviem ani rozprávať. No cards from the referee today. Dúfam, že to vyhrám. No neviem rozprávať, keď to tak komentujem a... What a well-timed tackle. Moc get, daj dopredu, moc It's with the Conorovi. striker. Conor, poď dopredu, Conor, nahraj. Conor radšej nenahraj, sekni to, They daj want to to add to dopredu. their lead here. Oh, Radovník, it's a clear strela. chance. Here's the shot. He got a good hand behind that. Let's see that one again. Now, what can he do from here? Bočko, Corner played short. daj prihrávku. Silva. Silva, nahraj to tam, daj And he's one-on-one with the keeper. Brenton, ktorý nám dal prvý gol. And he hits it Brenton simply. gol! No messing about that. Clean finish. Toľko miesta, že musím veľa čo na tej kamerke, čo mám ako prednú kameru. A dúfam, že sa tešíte, lebo kariéra teraz bude taká špeciálna kariéra na plejku, čo to bude nosiču, tak dúfam, že samozrejme The vás score bude. 2-0. The next goal will prove to be decisive. Teraz, vyhoďte ma, au. Well intercepted. 73. minúta a my už samozrejme vyhrávame. Using the width here. Silva, rozbehni, neuveriteľné Brenton, 3-0, poď. Defenders are looking to the assistant with a flash. Nenahrávacie, Oh, he poď. must score. Shoots. That chance has gone. He should be hitting the target. Poriadne. Samozrejme, ak sa vám to Let's see how close that one was to going in. a odber samozrejme. Ale proste ja tu Cleared forward by the goalkeeper. nehrám dvojko. Well, surely all he can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over. Na to hrávali. Aj keď ako mi nelabuje, keď proste netočí. Oh, wonderful trickery. And here's a chance. Shoots. He got a good hand behind that. Proste, ja iba keď začnem točiť, tak mne to tak laguje. A musím si potom neviem, samozrejme, lebo stále ešte asi nebude vidieť, takže neviem, stále idem. Is this a goal? Nice play. Balls are Je to gól! Nice finish there. 3-0, pekná od Conora, náš striedajúci hráč dáva gól. The fans are happy to see him get his first goal. Je to nice. Je to tam. Fourth official has indicated 1 minute of stoppage time, and the referee gets the game going again. And the teams and the referee blows the full time. A big win for this team and some great goals. The manager will be pleased. Neviem, čo bolo také gól. Proti tomu sme hrali 3-0, ideme ako sme v tabulke sme Ipswich sú prví v tabulke a my sme druhí, takže my vyhráme proti Bredu asi a budeme prví v tabulke, tak to je nice. Čaká nás ešte 15, my musíme 15 zápasov ešte odohrať a potom budú ešte dve exibičné zápasy, tam budú exhibition, musíme ešte tie zápasy odohrať a samozrejme sa už pustíme do FIFA hrať normálne hru, samozrejme bez lagov a uvidíme ako hráčov máme na ponuku, takisto musíme ešte si nazbierať peniaze, potom tu napríklad dáme Ronalda, ale ten samozrejme veľa stojí a na ňu nemáme peniaze. Ak chcete, aby sa náš tým zmenil nejak, tak hoďte do komentáru.
A ja dúfam, že si to, ak si to pozeral až do konca, tak daj like, odber, ak si to nový, zvonček a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.